Na manažera dnešnej doby sa kladú tak náročné požiadavky, že sa niekedy zdá, že je takmer nemožné ich splniť. Množstvo úloh, povinností, projektov a procesov, ktoré manažer musí jednak držať v hlave, ale aj zvládať a nejakým spôsobom ich aj manažovať, je jednoducho v určitom okamžiku neúnosné. V takom prípade sa manažer dostáva do situácie, kedy musí siahnuť po ďalších manažerských nástrojoch, medzi ktoré patrí aj delegovanie. No a o delegovaní a jeho troch jednoduchých zásadách si budeme hovoriť aj v dnešnom videopríspevku. Vitajte, moje meno je Martin Prodaj, som lektor, coach, mentor, školiteľ soft skills tréningov a vítam vás pri ďalšom videu, v ktorom sa budeme venovať zdokonalovaní manažerských zručností. V úvode tohto videa som hovoril o delegovaní. Delegovanie je naozaj veľmi dôležitý a veľmi mocný nástroj, ktorý manažerovi môže pomôcť pri plnení náročných úloh, zvládaní množstva ľudí a množstva procesov. Napriek tomu, že delegovanie by sa na prvý pohľad mohlo javiť ako veľmi jednoduchý proces, postavený na veľmi jednoduchých princípoch, častokrát manažéri práve delegovanie nevyužívajú z mnohých dôvodov. Napríklad preto, že chcú mať nad všetkým kontrolu, že chcú mať nad všetkým prehľad, alebo preto, že nechcú zo svojich rúk pustiť moc, ktorá logicky sa pri delegovaní trošku stráca a rozptýluje. A asi by sme našli ešte mnoho ďalších dôvodov. Ale v tomto videopríspevku chcem hovoriť o princípoch alebo taktikách, možno pravidlách, ktoré práve vám umožnia z delegovania vyťažiť čo najviac. Delegovanie je skutočne naozaj jednoduché. Povedzme si, o čo ide. Veľmi zjednodušene povedané, je to situácia, kedy máte nejakú úlohu, ktorá vám pristane na stole a túto úlohu posúvate ďalej. To znamená, že už neleží na vašich pleciach, uvoľnili ste si ruky a môžete sa venovať niečomu inému. Takže, ktorá je tá prvá, úplne najzákladnejšia zásada, pokiaľ chceme delegovanie využívať v náš prospech ako silný manažerský nástroj? Predovšetkým je to kompatibilita medzi úlohou a medzi zamestnancom. Ide o to, že nie každá úloha je delegovateľná a nie každý človek je súci na to, aby mu bolo delegované. Ako manažer máte pravdepodobne v týme množstvo rozličných ľudí, rozličných a odlišných charakterovo, tým, aké know-how majú, aké majú skúsenosti a tak ďalej. To je na jednej strane. Na druhej strane vám pristávajú na stole rozličné úlohy. A tieto úlohy je potrebné delegovať. Samozrejme, z hľadiska takej efektivity je najdôležitejšie delegovať úlohy, ktoré možno nie sú strategické, sú operatívne, zaberajú vám najviac času a ich vykonanie si nevyžaduje nejakú špecializovanú expertízu alebo niečo podobné. Takže, ak už vám pristane na stole nejaká úloha, pre ktorú sa rozhodnete, že je vhodné, aby bola delegovaná, potrebujete nájsť v týme človeka. K tomu prirodzene tých ľudí musíte poznať, musíte vedieť, čo ich jednak baví, pretože človek, ktorému je delegovaná úloha, ktorá ho bude baviť, tak je pravdepodobné, že jeho výkonnosť a kvalita splnenia tejto úlohy bude podstatne vyššia ako delegovaná úloha na človeka, ktorého tá úloha nebude baviť. No a takisto samozrejme dávate dôraz nielen na to, či ho to baví, ale aj či má to potrebné know-how. Povedzme, že potrebujete prepísať nejaký dokument alebo vytvoriť nejakú tabuľku, no tak logicky nebudete túto úlohu delegovať na niekoho, kto v živote nesedel za počítačom a slova ako Word alebo Excel mu nič nehovoria. Takže v tom prvom kroku, tou prvou základnou podmienkou je mať jasno v tom, aby ste vyberali tie úlohy, ktoré čo najpresnejšie zapasujú do odborností, skúseností, možno aj charakterových črt toho, ktorého človeka. No a pamätajte takisto na to, ako som povedal na začiatku, že nie každá úloha je delegovateľná a nie každý človek je vhodný na to, aby mu bolo delegované. Ďalším krokom, ďalším pravidlom, pri ktorom to naše delegovanie
budeme sa rozhodovať, či bude úspešné alebo neúspešné, respektíve či dopadne dobre alebo nedopadne dobre, je nastavenie pravidelných checkpointov. Ako náhle zadáte tú úlohu, nesmiete čakať do okamžiku, kedy vám tá úloha hotová pristane na stole. Toto je veľká chyba, ktorú mnohí manažéri robia, že zadajú úlohu a už sa o to nestarajú. Toto je možné len v prípade, kedy naozaj máte takmer 100% istotu, že človek tú úlohu splní, že ju splní v požadovanej kvalite a v požadovanom termíne. Ale pokiaľ túto skúsenosť nemáte, to znamená, že nemáte overené, či ten človek naozaj má tú kapacitu na to, aby tú úlohu splnil, tak je nevyhnutné, aby ste mali vytvorené checkpointy. Povedzme, že je tu nejaká úloha, ktorá predstavuje posun z bodu A do bodu B. Vy potrebujete mať medzi bodom A a bodom B nastavené kontroly, v rámci ktorých vás, ten váš človek, bude informovať o tom, v akom štádiu sa plnenie tej úlohy nachádza. Pokiaľ napríklad viete, že pri checkpointe číslo 1 by mala byť úloha vyplnená na 25% a dotyčný za vami príde a povie, že mám 5% alebo nemám vôbec nič, tak máte ešte relatívne dostatok času na to, aby ste s tým niečo urobili. Aby ste mohli buď vymeniť človeka, alebo dať presnejšiu inštrukciu, alebo jednoducho zjednali nápravu. Lebo keď sa vám stane, že vám ten človek príde s úlohou a nie je v poriadku a vás už tlačí deadline a zajtra to máte odovzdať alebo zajtra má byť niečo hotové, tak potom už je samozrejme neskoro si trhať vlasy. Ale v takom prípade je to maslo predovšetkým na vašej hlave, pretože vy ste si nezabezpečili tie checkpointy a tú kontrolu. Tretím bodom alebo tretím pravidlom, ktoré vám umožní z delegovania vyťažiť čo najviac, je zadanie jasnej inštrukcie. Prosím vás, v komunikácii, a komunikácii som sa naozaj venoval veľmi dlho a zo všetkých možných uhlov, a zvlášť v medziľudskej komunikácii platí taký jeden veľmi zásadný fakt, a totiž to, že ľudia si zvyknú nerozumieť. A na druhú stranu, alebo napriek tomuto faktu, tak ľudia v korporáciách, firmách, veľkých, malých, na manažerských pozíciách majú pocit, že keď niečo povedia, tak to musí byť jasné, všetci to perfektne pochopia a budú sa podľa toho riadiť. No, väčšinou, takmer nikdy to takto nefunguje. Vždy vznikajú nejaké komunikačné šumy, nedorozumenia, nejasnosti. V komunikácii platia Murphyho princípy, ktoré hovoria, že ak niečo komunikujete a je nejaká malá možnosť, že táto vaša komunikácia bude nesprávne interpretovaná, tak je takmer isté, že si ju ľudia aj nesprávne interpretujú. A to je samozrejme niečo, čo nechcete. Chcete byť pochopení jednoznačne, čisto a jasne, aby aj tie následné akcie, ktoré budú vychádzať z tej komunikácie, aby boli skutočne primerané tomu, čo komunikujete. Takže nestačí len zadávať inštrukciu pri tom delegovaní a vtedy odovzdávate nejakú informáciu, čo má byť vyrobené alebo urobené, ako to má byť urobené, dokedy to má to urobené, byť urobené a ďalšie následnosti alebo náležitosti tej úlohy, ale vy taktiež potrebujete získať aj spätnú väzbu od toho dotyčného, toho zamestnanca, ako tá vaša inštrukcia bola pochopená. Takže prvý proces ide komunikácia, inštrukcia od vás k tomu dotyčnému, druhý proces, korekcia, overenie, ide od toho dotyčnému k vám a s najväčšou pravdepodobnosťou pôjde ešte jeden proces, tretí, korekcia, v prípade, že ten druhý proces nebol úplne presný. To znamená, poviem veľmi jednoduchý príklad, Jožko, zober vedierko, prenies ho z bodu A do bodu B. Jožko, čo máš urobiť? Povedz mi, ako si pochopil úlohu. No, jasne, šéfe, zoberiem vedierko a prenesiem ho z bodu A do bodu C. Ups, niekde sa stala chyba. Nie, Jožko, tak toto nemá byť. Ešte raz, zoberieš vedierko a prenesieš ho z bodu A do bodu B. Je to jasné? No a tento veľmi zjednodušený proces môžete točiť a mali by ste točiť dovtedy, dokiaľ nebude úplne tomu človeku jasné, čo má urobiť. Ja viem, ono to vyzerá trošku zdlhavé a je to aj zdlhavé na začiatku, kým si tých ľudí naučíte na to, aby vám dávali feedback ohľadne toho, ako tú úlohu, ktorú od nich požadujete, ako ju majú
vykonať. No a keď ich máte overených, je to osvedčený proces, tak naozaj môžete ten proces zjednodušiť, môžu tam byť len dva procesy, nemusia tam byť tri. Ale tri je dobré, pretože eliminuje to počet chýb. No a pokiaľ máte tento mechanizmus, tu už sa môžu odstraňovať prvé nedostatky, tak potom máte v zálohe ešte aj backup, a to sú tie už spomínané checkpointy, o ktorých som hovoril, kedy si tú úlohu overujete. Takže v ideálnom prípade, keď máte delegovanú úlohu na základe len týchto troch podmienok, tak je vysoká pravdepodobnosť, že to delegovanie naozaj splní všetky tie vaše očakávania, ktoré do toho vkladáte. Vy budete spokojní, človek, ktorému bolo delegované, bude spokojný a úloha bude vykonaná v požadovanom čase a v požadovanej kvalite. Takže jednoduché, nie? Delegovanie je veľmi mocný, veľmi silný a veľmi užitočný hlavne nástroj, takže pokiaľ naozaj padáte pod ťarchou úloh, ktoré sa vám sypú na stôl, začnite využívať delegovanie ako veľmi efektívny nástroj, využívajte ho s pomocou týchto troch podmienok, o ktorých som vám povedal, a ja verím, že vám to pomôže k tomu, aby ste zvýšili svoju efektivitu v práci so svojím tímom. Tak, to je z mojej strany v tomto okamžiku všetko. Ako obvykle vám držím palce pri uplatňovaní týchto delegovacích princípov a teším sa opäť na stretnutie v nejakom ďalšom videopríspevku. Majte sa.